A ja ďakujem pekne za privítanie Staroženáčovi Robovi Kaliňákovi aj za tie nenápadné priznania, ktoré teda vypustil v rámci svojho príhovoru. Dovolte teraz pozvať ďalšieho podpredsedu strany Smer sociálna demokracia, opäť poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, pán Marek Maďarič. Srdečne vás pozdravujem, priatelia. Osobitne si dovolím pozdraviť všetky dámy, slečny, dievčatá tu v hale. A pri tejto príležitosti, toho sviatku MDŽ, sa vám musím k niečomu priznať. Keď v týchto dňoch tak viac rozmýšľame o ženách, tak ja, hoci som teda skoro už 20-ročný ženáč, som si uvedomil, že ja vlastne doteraz neviem, čo tie ženy chcú. Že sa z nich v podstate nevyznám. A ja som sa raz zveril svojmu jednému skúsenejšiemu a staršiemu priateľovi, takému, myslím, že aj trikrát už rozvedenému s týmto. A on mi povedal, že vieš, existuje jeden spôsob, ako sa vyznať v ženách. Ale nikto nevie, ktorý to je. A milé dámy, podľa mňa si len pekne zachovajte to tajomstvo. O čo budete tajomnejšie, o to vás viac budeme zbožňovať. A zachovajte nám priazeň aj v sobotu 10. marca. Pekný večer. Ďakujem pekne aj Marekovi Maďaričovi. Viete, že ja som prišiel na to vlastne, že ja mám asi MDŽ celý rok, lebo pán Maďarič hovorí, že v týchto dňoch, keď sa tak častejšie myslíme na ženy, tak ja mám asi MDŽ celý rok úplne. Ale nie, to je dôležité. Dovolte teraz pozvať posledného hostia na túto scénu. Opäť je to podpredseda strany Smer sociálna demokracia a poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, pán Dušan Čaplovič. Dobrý večer, Šarišania, Prešovčania. Som veľmi rád, že som mohol prísť s mojimi kolegami medzi vás, že som mohol prísť do mesta, ktoré nám robí takú skvelú reprezentáciu slovenskej hádzanej v zahraničí. Som rád, že som tu mohol prísť aj preto, aby som si spolu s vami najmä so ženami pripomenul 8. marec, ktorý sa tak rapídne blíži. Chcel by som vám, milé dámy, mamičky, babičky, sestričky, priateľky, kolegyne, popriať všetko dobré k tomuto sviatku a predovšetkým majte s nami strpenie, s nami mužmi. Niekedy sme skutočne nevyspytateľný, ale napriek tomu sme vám vďační, že nám vždy odpustíte. A preto všetko dobré tomuto sviatku, veľa úspechov, lepších časov na Slovensku. Blíži sa aj 10. marec. Marec 10., ktorý nás posiela pred vážne rozhodnutie. Sme tu spolu s vami, a vy ste s nami. A preto vás žiadam, aby ste sa zúčastnili volieb, aby sme to spolu dokázali, aby sme zvíťazili. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem pekne za tie úvodné slova aj vám, pán Čaplovič. Páni, teda po tom naozaj búrlivom privítaní od Prešovčanov dovolte aj mne osobne vás privítať. Ty, čo sa tak odťahuješ od toho pána Pašku? Rozmýšľam. Jo, si tak, všimnite ten odstup, no, moment, ktorý si dávajú, hej? No my máme vážny problém medzi sebou. Hej? No tak on už je ženatý 3 roky a ešte len 30, tak... Ja myslím, že túto tému ešte dnes rozoberieme, ak dovolíte, ale teraz na chvíľku zvážnem, lebo naozaj ten 10. marec sa veľmi priblížil už... Doslova klopka na dvere, obratím sa na úvod na vás, pán predseda, vy sa uchádzate o post viesť túto krajinu v nasledujúcom parlamentnom období. Potom, čo všetko ste povedali v tom úvodnom príhovore, je nám jasné, kam by ste chceli nasmerovať túto krajinu, ale čo podľa vás táto krajina najviac po voľbách bude potrebovať? Podstatné veci som naznačil vo svojom vystúpení, ale je to taký malý sen jeden, ktorý sa mi nepodarilo naplniť v rokoch 2006 až 2010. Hoci sme urobili pomerne veľa na prezentáciu významných osobností a udalostí zo slovenskej histórie. Myslím si, že Slováci
ale aj ďalší občania Slovenskej republiky, ktorí majú inú národnosť, by mali podstatne viac vedieť o tom, kto všetko žil na tomto území, aké tu boli významné udalosti a čo sa všetko udialo. My sme aj preto napríklad, a v tomto bol absolútne nápomocný predseda vtedajší parlamentu Paľo Paška, sa rozhodli, že budeme inštalovať na Bratislavskom hrade sochu kráľa Svetopluka. Pripomínali sme si Cyrila Metoda. Pripomínali sme si významné udalosti, ako je Slovenské národné povstanie a podobne. Jednoducho musíme Slovákom a občanom Slovenska ukázať, že máme sa o čo oprieť. Že naša história je tak bohatá, že sa môžeme porovnávať s ktoroukoľvek inou krajinou. Ja by som však išiel aj trochu ďalej. Bol by som veľmi rád, keby sme ponúkali slovenskej verejnosti aj osobnosti, ktoré žijú a ktoré fantasticky reprezentujú Slovenskú republiku. Viete, mňa mrzí, keď sa pozerám večer niekedy na televíziu alebo čítam noviny, že kto je často ukazovaný na Slovensku ako celebrita. No naozaj ma to hnevá, že niekedy za najväčšiu celebritu je dávaná nejaká prostitútka alebo nejaký chlap, ktorý má 7 detí so 7 ženami. Toto pravdepodobne nie je to, čo Slovensko v skutočnosti je. Ja si pamätám, raz zamrzlo pleso v Tatrách a tam hrali to konské polo, tí naši multimilionári, a tam tie paničky boli s tými cickami okolo tých krkov, sa tam motali a pozerali a tvárili sa ako najväčšie celebrity na svete. O tomto nie je Slovensko. My potrebujeme dostať do popredia ľudí, ktorí niečo dokázali a niečo znamenajú. Prečo napríklad namiesto nejakého Onura Šeherezády alebo nejakej relácie Farmár hľadá manželku alebo niečoho podobného, večer o 8 nedáme priestor doktorovi Tomkovi, ktorý sa stal predsedom Medzinárodného súdneho dvora v Hágu. Toto je najvýznamnejšia súdna inštitúcia na svete a na čele tejto najvýznamnejšej súdnej inštitúcie stojí Slovák. A nikto o tom nevie, lebo Onur a Farmár majú prednosť pred doktorom Tomkom. Máme aj ďalšie významné osobnosti. Pamätáte sa na nám ministra zahraničných vecí Jána Kubiša, ktorý bol za našej vlády. Dnes je najväčší a najvýznamnejší predstaviteľ Organizácie spojených národov v Afganistane. To znamená, že je najsilnejší človek, ktorý dnes chodí po Afganistane a rozhoduje o významných veciach. Miro Lajčák, ďalší minister zahraničných vecí, významný predstaviteľ tzv. Ministerstva zahraničných vecí Európskej únie. Maroš Šefčovič, podpredseda Európskej komisie. A mohol by som hľadať ďalších a ďalších ľudí na Slovensku. Preto prosím, skúsme týchto múdrych a inteligentných ľudí vyťahovať, dávať im priestor, radiť sa s nimi, ale najmä Slovákom hovoriť, o tomto je Slovensko. Slovensko je o múdrosti, vzdelaných a dobrých ľuďoch. Slovensko nie je o hlúposti, Slovensko nie je o polobláznoch, Slovensko nie je o extrémistoch, Slovensko nie je o ľuďoch, ktorí nedokázali nič, len sa ukazujú, kto má väčšie auto a drahší oblek. Prosím, pomôžme si v tomto navzájom a budeme určite viacej hrdí na Slovensko. Toto je môj sen, na ktorom budem veľmi tvrdo pracovať. Ďakujem, pán predseda. Ja si dovolím zdieľať tento váš sen. Takisto je mojou osobnou túžbou ako zástupcom médií zapnúť si večer správy a dozvedieť sa niečo aj iné, ako sú tragédie, nehody a to, čo sa komu nepodarilo, aby začali správy konečne rozprávať aj o tom, že sa na Slovensku ľuďom darí a že sa im prihodil nejaký úspech. Ale ak dovolíte, mierne túto tému odľahčím a mňa fakt ako trápi teraz otázka. Vy ste spomínali, že farmár hľadá ženu a to koľko dielov ste vy videli? Ste si možno všimli, ale stále pokašľavam, lebo nemám časa definitívne vyliečiť a mňa úplne zložila angína pred niekoľkými dňami a musel som niekoľko dní ležať doma. No a keď ležíte, tak pustíte ten televízor, tak mám celkom slušný prehľad o tom, čo je v televízii. No to je strašné, počúvate, to je úplne strašné. Takže niečo som videl. To je takzvaná mužská meditácia. Áno. Muž v stave bezmyšlienkovite sedí pred televízorom a drží ovládač. Áno. Opäť trošku zvážnem, vy ste spomenuli Európsku úniu a postoj strany Smer sociálna demokracia k Európskej únii. Napriek tomu dnes počúvame, naozaj pán Paška stále hlasí, že či by nám predsa len nebolo lepšie, aby sme sa vrátili k samostatnosti, vrátili sa prípadne k slovenskej korune. Čo vy na to? No, ja by som to rozlíšil, existujú samozrejme argumenty, ktoré
sú reálne a naozaj niečo treba, alebo dosť toho ešte treba v Európskej únii napraviť aj z pohľadu fungovania Slovenska. Ale podľa môjho názoru väčšina tých argumentov je takých absurdných a zlomyselných, minimálne ako v tom vtipe, keď ten Jano príde v noci s krčmi v takej dobrej nálade a manželka ho takto čaká vo dverách a on sa na ňu pozrie a hovorí: Marka moja, ty si ako tá Európska únia. Ona, že prečo? Len sa rozširuješ. Takže teraz vážne, myslím si, že existuje hodnota, ktorá je absolútne nenahraditeľná napriek kritike. Ju potrebujeme dostať do života aj na Slovensku. Je to solidarita, tá solidarita, na ktorej funguje nielen Európska únia, ale aj Európsky sociálny model. Jednoduchý spôsob, kedy silný pomáha slabému, bohatý sa podeli s chudobným a nikto nad tým nešpekuluje. A preto jednoducho pre Smer sociálnu demokraciu je budúcnosť, európska budúcnosť Slovenska to najdôležitejšie. A nakoniec tie dôkazy sú veľmi silné, veď bez podpory Smeru sociálnej demokracie by nebolo prešlo referendum pred našim vstupom 1. máju roku 2004. No a potom sme zobrali vážnu zodpovednosť v rokoch 2006 až 2010. Najprv túto Robo Kaliňák. Ešte dobré, že ten Schengen vybavil, lebo kto vie, ako by to bolo s tým jeho synom. A no natrápil sa teda dosť, kým to dal do poriadku, ten bordel a chaos. Pán premiér by mohol rozprávať ťažké príbehy o tom, ako splniť veľmi náročné kritériá vstupu do eurozóny. Potom sme museli ratifikovať Lisabonskú zmluvu. Pravicoví poslanci vraj proeurópsky utekali ako potkani z Národnej rady a ja som mal nočné telefonáty z Bruselu. No a potom prišla jeseň minulého roku, kedy sa na Slovensko upierali zraky doslova do písmena celého sveta. Množstvo televíznych kamier na balkóne Národnej rady, ktoré tam nikdy neboli. Spojené štáty, Ázia, India, Čína. Našli ste tam celý svet a čakali, čo sa udeje s eurom a čo sa udeje s eurovalom. Opäť to bol stabilný poslanecký klub Smeru sociálnej demokracie, ktorý zabezpečil aj euru, aj finančnému svetu určitú stabilitu a kľud. Viete, môže každý kritizovať, môže hľadať, čo všetko je zlé a čo by sa malo zlepšiť, ale pravda je, že našim takým leitmotívom v sociálnej demokracii sú slova Alexandra Dubčeka, ktoré povedal už v roku 1990 v Bruseli, keď preberal Sacharovovú cenu a povedal: hľadajme to, čo nás spája, a nie to, čo nás rozdeľuje. Slovensko a jeho budúcnosť je solidarita v solidárnej Európe. S týmto s vami jednoznačne súhlasím, celoplošne. Áno, pán predseda? Už sme dnes dvakrát chválili Jožka Bučeka, Roba Kaliňáka kvôli Schengenu, ale vy vôbec o tom neviete, že on si ten Schengen urobil sám kvôli sebe. Len a len pre seba poviem, prečo mám na to jasný dôkaz, som právnik. Som rád, že o tom hovoríte. Tak hovorím to, čo viem dokázať. Počúvajte, keď ešte nebol Schengen a sa kontrolovali pasy na hraničných prechodoch, tak som išiel s Robom Kaliňákom do Českej republiky a sme sa ráno stretli v nejakú skorú rannú hodinu. On má manželku takú hroznú potvoru. Ona ti mám v noci mu ukradla pas zo saka a do toho pasu, ako má fotografiu, mu nalepila taký papierik, taký ten samolepiaci, a na ten papierik mu napísala, že miláčik, milujem ťa, cmuky, cmuk, a také velikánske srdiečko mu tam namalovala. Zatvorila pas a dala mu ho do vrecka. A my už ráno ideme na hraničný prechod, zastavíme tam niekde na českých hraniciach, príde pasovák, hovorí: tak dobré ráno páni, kam idete? A my že do Prahy na konferenciu, nejakú stranícku, že dobré, prosím si vaše cestovné pasy. A zobral Kaliňákov pas, otvoril samozrejme tam, kde bola fotografia, tam miláčik, milujem ťa, cmuky, cmuk, a velikánske srdiečko, hovorí: pán Kaliňák, a toto je tu pre mňa? Tak radšej zrušil Schengen, lebo toto už nechcel, aby sa to viacej opakovalo. Takže ty takto s colníkmi cmuky, cmuk, hej?
Na rade sú hasiči potom, prípadne v rade sú ešte policajti. Potom sú tie klebety, no? No potom sú tie klebety. Poďme ale teraz trošku opäť zvážneť, poďme na tému bezpečnosť. Bezpečnosť je, možno, že si to primárne predstavíte, že vyjdete na ulicu a domov sa vrátite rovnako oblečený a máte stále ešte aj peňaženku. Ale predpokladám, že bezpečnosť sa dá vnímať aj nejak inak trošku. Čo teda štát by mal pre svojich občanov robiť, aby sa v krajine cítili bezpečne? To, čo my hovoríme a považujeme za ochranárskú funkciu štátu, naozaj nie je len bezpečnosť. Samozrejme, policajti a hasiči sú veľmi dôležitou súčasťou, predovšetkým vtedy, keď je ohrozený náš život alebo majetok. Ale tá ochranárska funkcia štátu, pod tým my rozumieme, že štát sa musí postarať o občana aj vtedy, kedy sám nevie svoje individuálne záujmy obhájiť. Myslím si, že veľmi dobrým dôkazom toho, ako fungovala ochranárska funkcia štátu, boli uplynulé 4 roky vlády Roberta Fica. Keď ste si mohli všimnúť, ceny energii boli stabilné. A to nie preto, že by monopoly nechceli tie 4 roky na občanoch zarábať, ale preto, že na dennodennej báze sa Robert Fico hádal s monopolmi, či už s elektrárňami, alebo s plynárňami. Alebo bývalý minister hospodárstva Lubomír Jahňátek sa pravidelne stretával a skúšal vytvárať tlak na to, aby nezvyšovali svoje zisky na úkor občanov a tým sa na konci dosiahol výsledok, že ceny energii boli stabilné. Ale rovnako tak je ochranárska funkcia aj vtedy, keď sme tlačili na reťazce obchodné, aby nezvyšovali ceny a nakoniec inflácia počas obdobia vlády Roberta Fica bola v niektorých rokoch najnižšia, historicky najnižšia. To isté platí napríklad aj zákonník práce. Veď to veľmi dobre poznáte. Keď minulý rok minister práce a sociálnych vecí, ktorému asi mnohí ani na meno nevieme prísť, a teraz ani ja, Mihal, povedal, že ten zákonník práce, ktorý prijala pravicová vláda, priniesie 10 000 pracovných miest. A teraz po roku máme najvyššiu nezamestnanosť za posledných 8 rokov, tak veľmi dobre viete, ako môžete veriť ich sľubom. Ale rovnako veľmi dobre viete, že dnes zamestnávateľia nútia ľudí pracovať v nadčasoch, nepreplácajú tieto nadčasy, dávajú stále niekde na úrovni 300, 320, 350 eur tie najnižšie mzdy. A samozrejme, zamestnanec sa nemá šancu brániť. Preto je nevyhnutné, aby sme opätovne vrátili zákonník práce do tých čias rokov 2006-2010, keď to bolo výhodné pre zamestnanca. Keď sa podarilo štátu vyrovnať postavenie medzi zamestnávateľom a zamestnancom, lebo veľmi dobre viete, že zamestnávateľ príde, nepáči sa ti, ďalších 100 ľudí čaká na tvoje miesto, môžeš odísť. Tomuto musíme zabrániť. Ak má štát... Nemôže sa stávať na Slovensku svetový paradox. Ak má štát hospodársky rast, to znamená, darí sa mu viac, nemôže mu zároveň aj riasť nezamestnanosť. To proste s tým nejde. Ak firmy vyrábajú viacej, znamená, že potrebujú viacej ľudí. No ale ak oni majú zákonník práce, že s tým istým počtom ľudí dokážu vytvárať väčšie zisky, lebo ich tlačia do dlhšej práce, no potom sa to samozrejme dá. Ale to by sa nemalo v takých republikách, ako je Slovenská republika. Že toto musíme zmeniť. A to je práve ochranárska funkcia štátu, tak ako si to predstavuje Smer sociálna demokracia. Máme Medzinárodný deň žien, tak aj to trochu odľahčím. Tá historka s pasom má ešte pokračovanie. Pretože, ako viete, nie všetky európske krajiny boli také úspešné ako Slovensko a Veľká Británia ešte stále nie je v Schengene. A presne ak skončil Schengen, som slúbil manželke, že aspoň na pár dní v rámci MDŽ pôjdeme niekde na výlet a tak vybrala si Londýn, nikdy tam nebola, tak sme tam išli. A išli sme tam teda úplne potichu, len tak dvaja. A ja som mal zo sebou len môj služobný pas, teda diplomatický pas, kde máte napísanú aj funkciu. Tak sme prišli k tej policajtke tam v Londýne a si pozrela pas, pozrela sa na mňa, tak si ma zobrala bokom a dala ma do takej miestnosti, kde boli z Pakistanu a z Indie všetci tí nelegálni imigranti. A tak som tam bol nejakých 15-20 minút, tak hovorím, nebudem vyvádzať, veď teda treba byť slušný a skromný, však teda... s tým policajtom, tak som čakal a po nejakých 15 minútach mi zazvonil telefón a volal mi riaditeľ našej slovenskej cudzineckej policie a pýta sa, že pán minister, kde ste? A ja hovorím, že v Londýne, že to je veľmi dobre, že práve mi volali z anglického Interpolu, že na letisku zadržali nejakého mladíka, čo sa vydáva za slovenského ministra vnútra. Čiže treba povedať, že toto by sa slovenskému policajtovi samozrejme nikdy nestalo a preto som s kvalitou našich policajtov a hasičov stále veľmi spokojný.
Toto je problém s komunikáciou, no. Viete, on sa tvári a čuduje sa, že ho dali medzi Pakistánčanov a Arabov, ale... Pozrite sa na neho. Jasné, pozrite sa na neho, ale... Primyslite si k nemu turbán. Nie, to chcem práve povedať. Ja som bol, to môžem povedať, ako predseda vlády na jednej ceste, veď to bola oficiálna návšteva Líbie, a dostal som ako darček oblečenie, takéto klasické arabské oblečenie, vrátane tej arabskej čapice. Raz sme blblí na centrále smeru, keď sme upratovali, tak ja som si dal také nejaké ruské oblečenie a Roba som obliekol do toho arabského oblečenia. Počúvajte, skoro zobrali na veľvyslanectvo ako pracovníka. On bol úplne, ale úplný Arab. Ako to, a potom sa čuduje, že si ho pomýlia s niekým. Muž mnohých tvári, no. Si spomínal, že vlastne tam zlyhala trošku tá komunikácia na tom hraničnom priechode, že ťa vlastne teda nespoznali, alebo ťa upodozrievali. Ono je to asi všeobecne problém, keď zlyhá komunikácia. Nie, to začína už v partnerskom vzťahu, v rodine, vždy to potom smeruje k hádkam a nedorozumeniam. Vy máte v programe Smer sociálna demokracia skutočný sociálny dialog. Tak teda, pán Maďarič, ako by to asi malo vyzerať? Inak to je také nevďačné po takýchto vtipných príhodách znovu ísť na nejakú vážnejšiu tému, ale teda pokúsim sa to vysvetliť a možno potom tiež pridať niečo aj zábavnejšie. Vyvážime to. Keby sme tu mali normálnu vládu, keby tie veci v štáte fungovali ako majú, tak by sme o sociálnom dialogu vôbec nemuseli hovoriť, pretože to je úplne normálna vec. Jednoducho vláda musí často naozaj zložito a dlho a aj únavne rokovať s rôznymi skupinami obyvateľstva, so zamestnancami, so zamestnávateľmi, s bankármi, s učiteľmi, s lekármi, v záujme toho, aby sa v takých kritických situáciách o veľkých problémoch dosiahlo nejaké zmysluplné riešenie, ktoré by nejakým spôsobom uspokojilo všetkých, alebo bolo by nejakým rozumným kompromisom. Dnes, po tých 18 mesiacov tejto vlády, môžeme povedať, že v tomto úplne zlyhala. Jednoducho, nie je tu sociálny zmier, ale je tu chaos. Aj preto boli učitelia v uliciach. Aj preto lekári dávali výpovede a nakoniec slovenské zdravotníctvo sa dostalo do núdzového stavu. Čiže my sa musíme vrátiť k tomu základnému, viesť, áno, často veľmi zložitý, ale dôležitý sociálny dialog s ľuďmi v záujme sociálneho zmieru v štáte, čo je takým prvým nejakým predpokladom na to, aby sa situácia mohla meniť k lepšiemu. Viete, a dnes často počúvam z úst jedného koaličného politika, predsedu jednej dnes už v podstate malej strany, že sú tu ťažké časy a zažívajú ťažké časy a ťažké časy sem a tam. Viete, ale my sme tie ťažké časy zažívali práve v rokoch 2008-2009, kedy na Slovensko udrela svetová hospodárska kríza. A prišli sme s jedným, podľa mňa, veľmi dobrým funkčným nástrojom tzv. Krízovej rady, kde dostali miesto múdri a skúsení ľudia z rôznych oblastí. Zamestnanci, zamestnávatelia, odborári, finančníci, ekonómovia, ale dali sme tam priestor aj vtedajšej opozícii a na tejto pôde mohli byť prijímané veľmi dôležité rozhodnutia. A keďže tie časy budú neľahké, ale zvládnutelné, zvládnutelné budú aj preto, lebo sa vrátime k takémuto nástroju, musia sa najmúdrejší ľudia z tohto štátu niekde schádzať a musia rozhodovať o tom, čo je viac a čo je menej dôležité a čo je to najdôležitejšie. A podľa toho sa potom vláda môže správať a môže prijímať tie rozhodnutia. A ešte inak jednu vetu by som povedal k tomu, čo hovoril Robo Kaliňák v tej časti o tých právach zamestnancov. Taká mi napadla otázka, viete, na čo nám je ústava, ktorá nám garantuje slobodu, keď na druhej strane máme zákonník práce, ktorý robí z mnohých ľudí otrokov. Čiže my sa musíme aj k týmto veciam vrátiť. Ale keď som hovoril o tých dôležitých veciach. Poznám jedného mladého muža, ale skôr nepoznám, lebo je to taká skôr legenda, ktorý strašne chcel... Kamarátov, ktorý chcel strašne vedieť, čo je v živote najdôležitejšie. A každého sa to pýtal. Ale nikto ho svojou odpovedou nejakým spôsobom nevedel uspokojiť. Jeden mu hovoril to, druhý ono, a on strašne chcel vedieť, čo je v živote najdôležitejšie. Až mu raz povedali, že vieš, žije jedna taká čarodejnica, vedma, niekde vysoko v horách, v takej a v takej chalúbke, a ten, kto ju nájde, tomu ona odpovie na jednu otázku, pretože ona vie odpovede na všetky otázky, ale ten, kto ju nájde, má právo položiť jednu otázku. Tak tento mladý muž, ktorý chcel vedieť, čo je v živote najdôležitejšie, putoval dlhé mesiace cez púšte, cez doliny, hory, až nakoniec naozaj niekde hlboko a vysoko v horách
našiel tú chalúpku, ktorá sa podobala tomu popisu, zaklopal na tie dvere a otvorila mu jedna krásna, ale naozaj krásna žena, akú si len viete predstaviť. Ja už ju vidím. Áno. Aj sa na ňo usmiala a on teda tak trošku tak zakoktal, že dobrý deň a teda vy ste tá čarodejnica, áno, som to ja a ten, kto ma nájde tomu, ja teda naozaj odpoviem na jednu otázku, takže môj manžel síce nie je doma, ale poď dnu a máš právo sa ma niečo opýtať. Tak on vošiel, tak na ňu pozeral, on tak pýtaj sa, kedy sa vráti váš manžel domov? Takže to nadôvažok k tomu MDŽ a nášmu vzťahu k tomu, čo je v živote najdôležitejšie. My muži potrebujeme vedieť pravdu, ale iba do momentu, kým stretneme krásnu tým, ženu však. Dušan, prepáč, že s tým prekvapením, pokiaľ ide o nádhernú ženu, jeden krásny fór, ktorý hovorí o tom, že mladý muž sa stratil v lese. Chodí už chudák a už nevie, kde prespať, čo ako. A zrazu narazil na taký domček, taký škaredý, úplne otrasný domček. A z toho domčeka vyšla hrozne škaredá ježibaba, ktorá mala tu na pleci neuveriteľne škaredú, vyplznutú mačku. A teraz on hovorí, že dobrý večer, že hľadám nejaký noclah. A tá ježibaba mu hovorí, no, teda môžeš prespať v mojom domčeku, ale buď sa vyspíš so mnou s babou Jagou, alebo sa vyspíš s cicou Micou. A on si hovorí, no môj Bože, ježibaba, škaredá jak noc, oplznutá mačka ešte horšie, že viete čo, že ďakujem pekne, ja sa radšej tu na vonku pri tej studni vyspím. Tak si lahol k tej studni, strašná zima bola dorná, triasol sa celú noc. Ráno sa otvoria dvere na tej chalúbke a vyjde nádherná žena, podobná ako hovorí Marek, príde k mladíkovi, zobudí ho a hovorí, že ahoj, ja som cica Mica a ty si k tomu, že ja som úplne hovado. Takže to ma napadlo v súvislosti s tým, čo Marek povedal. Ja som vôbec netušil, že predvolebný meeting môže byť taká sranda inak. Dušan teraz povie vážne slovo nejaké. Najstarší, najmudrejší ale, z nás. Ale aj tak si myslím, pán Čaplovič, že skôr ako sa na vás obrátim s vážnou otázkou, máte právo sa zapojiť aj do tejto žartovnejšej oblasti, ak máte chuť. Ak nie, idem s vážnou otázkou. Ale chcem, samozrejme, lebo musím nadviazať na mojich kolegov. Chcem dokázať, ako sme my muži, nielen najní, ale niekedy aj úprimní, viac úprimní, ako je treba. Manželka po 15 rokoch manželstva sa pýta svojho manžela, povedz mi, drahý môj, koľko si mal v živote žien? Ja ti to nebudem hovoriť, vieš, na čo to potrebuješ vedieť? Ale však už máme 15 rokov za sebou, mi hovorí manželka, no konečne povedz, koľko si mal žien v živote. Som pozrel, zobral ruku, zamyslel sa, a hovorí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže sme aj úprimní v niektorých chvíľach, vidíte. Poďme k tomu 10. marcu teraz na chvíľu. Aspoň na chvíľočku dovolte zvážnieť a obrátiť sa na vás, pán Čaplovič. Ani nie tak ako na politika, skôr teraz ako na historika. Skúste nám prosovať, my sme počuli, čo táto krajina bude potrebovať, že je to pokoj, solidarita, ten pocit bezpečia, že sa tu ľudia budú musieť medzi sebou rozprávať, aby bol pokoj, ale ešte stále mi z takého filozofického rozmeru chýba nejaký taký bonus. Čo mali tie krajiny, ktoré boli úspešné? No, čo mali tie krajiny, ktoré boli úspešné, alebo ktoré sú úspešné, to treba povedať. A ja sa naozaj budem zaoberať tými poslednými 30 rokmi. V tých krajinách, alebo v tých štátoch, kde bol silný líder, ktorý mal prirodzenú autoritu, nielen dovnútra spoločnosti, aj vo vzťahu k zahraničiu, a prirodzene aj vo vzťahu k občanom toho štátu, tam, kde neboli hádky, spory, tam sa vždy darilo. Môžem povedať konkrétny príklad. Jedným z nich je v susednom severnom Poľsku
rozdiel medzi Kaczyńským premiérom alebo bratmi Kaczyńskými a Donaldom Tuskom. Však vidíte, podobne ako náš premiér Robert Fico, v ten istý deň, ako Robert išiel do Novák, ako išiel do Handlovej, rovnako išiel, bolo to prevčerom, veľká havária bola v juhozápadnom Poľsku a bol tam za 2 hodiny. Táto vláda a jej predstavitelia dlho čakajú, ako keby váhali a nechodia, keď sú vážne, tragické situácie na Slovensku. Aj to je istým princípom, ktorý hovorí o tom, či tá vláda je schopná, či vníma empaticky problémy občanov, alebo ich nevníma. Či je tu chaos, či sú tu hádky, či sú tu nezrovnalosti, či každodenne z televízie, z médií, z rozhlasu, z novín dostávate zlé správy, ktoré čoraz viac a viac zhoršujú našu sociálnu a ekonomickú situáciu. Myslím si, že silný líder, osobnosť je pre Slovensko v týchto časoch veľmi dôležitá. Sedel som vo vláde tu prítomného Roberta Fica v rokoch 2006 až 2010. Pri každom prejednávanom zákone ako predseda vlády, ktorý riadil vládu, sa pýtal nielen na tie zvyčajné veci, či to má, aký to má finančný dopad, aký to má ekonomický dopad, ale aký to má sociálny dopad, aký to má dopad na občanov, pozitívny alebo negatívny. A na základe toho sa často rozhodoval, či ten zákon treba podporiť, alebo ho ešte dopracovať a vylepšiť, a respektíve ho nepodporiť. O tom to je politika, pretože silný líder, rozhodný líder, prirodzený líder, predseda vlády, silná vláda, rozhodná vláda a silný parlament je do týchto časov nespochybniteľný a je veľmi potrebný. Ideme do ťažkých časov, do prehlbujúcej sa globálnej nielen hospodárskej, ale aj finančnej a sociálnej krízy a potrebujeme mať na čele nášho štátu a našej vlády osobnosť, ktorá bude zastávať záujmy občanov tak dovnútra, ako aj vo vzťahu k zahraničiu. A takýmto lídrom je pre mňa, podľa mojich skúseností, jedine tu prítomný Robert Fico. Robert Fico je mal by byť predsedom vlády. Pán Fico, myslím, že reakcia tejto hale je jednoznačným deklarovaním postoja ľudí, ktorí sú tu. Ďakujem pekne. A ak dovolíte, ja v tejto chvíli sa pokúsim naplniť ten sen, o ktorom ste hovorili, ale o tom ste hovorili vlastne pred chvíľočkou aj vy, pán Čaplovič, aby sme sa viac sústredovali na ľudí, ktorí sa snažia nejakým spôsobom ozvláštniť túto našu spoločnosť. Teraz vám predstavím rodinu Novácku. Marek Novácky je 2,5-ročný chlapec. Vo februári 2011 mu bola diagnostikovaná zákerná leukémia. Jeden februárový deň zmenil život mladej rodiny. Nastal kolotoč, onkológia, chemoterapie, transplantácia kostnej drene, každodenné problémy spojené s touto chorobou, ktoré si nevieme ani len predstaviť. Marek bol hospitalizovaný v nemocnici v Bratislave na detskej onkológii. Jeho zdravotný stav sa začal takmer po roku pomaly zlepšovať. Stále však nie je vyhraté. Nikto nevie, ako Marekov boj s touto chorobou dopadne. Malý Marek dokázal zomknúť ľudí. Jeho rodičia, Lucia a Marek starší, pomáhajú aj napriek tomu, napriek svojmu trápeniu, všetkým naokolo. Organizujú pravidelné odbery krvi pre širokú verejnosť. Cez sociálne siete, médiá aj osobne pomohli zaktivizovať množstvo ľudí, ktorí sa rozhodli darovať krvotvorné bunky, kostnú dreň. Dnes sú so synom v nemocnici na kontrole, teda obaja rodičia, a sú odhodlaní naďalej pomáhať nielen svojmu synovi, ale aj ľuďom okolo nich. Verím, že vyšleme z Prešovskej haly pre týchto rodičov veľa síly a veľa energie prostredníctvom ich starej mami, alebo ako ju oni volajú, babku, pani Annu Ivaneckú, ktorú v tejto chvíli pozývam sem k nám na javisko. A do Bratislavy, do nemocnice posielame veľký potlesk z Prešova. Prešovčania, ďakujem vám veľmi pekne za podporu pre pani Ivaneckú. Pozdravujeme oboch rodičov do Bratislavy. Želáme im veľa energie a to isté želám aj vám, ako aj tým, ktorí tu dnes s nami boli, dámy a páni, Robert Fico, Pavol Paška,
Robert Kaliňák, Marek Maďarič a Dušan Čaplovič. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Tak, milí Prešovčania, a na záver dovolte teda aj mne poďakovať sa vám za tú skvelú atmosféru. A tiež sa hádam pripojiť k tomu želaniu všetkým mamám, mamkám, maminkám, starým mamám, babičkám, frajerkám, nie, milenkám, čo ešte, aj svokrám vlastne, no, však prečo nie, samozrejme. Majte s nami, dámy, trpezlivosť, bez vás by bol svet tak bezútešný. Všetko dobré vám prajem. A teraz, ak dovolíte, no ja viem, že oni už sa chystajú tu v zákulisí, takže keď ste tak dobre spievali, tak ešte špívajte trošku, lebo príde Drišľak a spolu s ním aj folklórny súbor Šarišan. Všetko dobré. Dovidenia. Pane, však to sú to tí istí ľudia, čo predtým. Dvaja, čo odišli, čo som tam videl. Raz. Aha, už idem. Počuj, ne... No ja som medzi tým druhých nezohnal. Počuj, nechcem še robiť glupy, ale to vážne majú byť teraz voľby? No vidíš, Pali, jak rýchlo zbehli 4 roky. No, neviem za to, že pýtam, lebo neznám, čím še mám riadiť teraz. Čo normálne sa musíš riadiť prognostikami a porekadlami a každý, ne? No určite, každý sa riadi porekadlami. Áno, napríklad. Napríklad, ako sa do hory volá, tak budeš spať. Však sa to nerimuje. No nerimuje sa, ale bude tuhá zima, lebo tam v Hanušovciach ťahali ešte drevo z lesa. Pali, ešte dobre, že nepovedal mojo porekadlo. Nepovedal. Ty sa riadiš tým? Ja mám najkrajšie na svete porekadlo. Nepovedal. Najkrajšie. Lebo ja sa riadím porekadlom, že nikdy neodkladaj na zajtra toto. Čo? Čo môžeš vypiť už dneška? Preso! Že ťa rýchlo uceká, to je pravda od veka. To z vás každý na sebe už isto pozná. Roboty to roboty, to má obrav za škody. U nás každý maká doma, to je modný. Skúšme robiť na co veruchy pre sebe. Pravda taká, že ten čas rýchlo uteká, nie? Že to som ti ja kázal. No dobre, no to asi kázal. Jak ty na toto mohol prísť, Pali, tak? Tak, že moja mi doma furt hutorí, že som jak melon. Tak. No však dobre, nepali, lebo aspoň vidíš, že ťa ľubí, nepali. Čom? Lebo ja ľubím melón, nebo ja taký červeňučky, sladučky, ňam, a v zime ešte i drahý, nepali. Nie. Nie. Že kúkni na ňu, nevidíš, že nie za to, že je sladký, ale že okrúhli si, ne? Taký, že ešte tlustý. Nie, tlustý. Že som jak melon, že mi ročne brucho a vysícha chvostík. Znamená, že si dosretý. No, asi.
Palita, tebe asi, ty by asi chcel, že tak si vrátiš do starých časov už, ne? A co, ty si v starých časoch vecej vládal? Nie, ale častejšie, ne? Si o tým hútoril. No čo, teraz sa vrátiť do starých časov? Pali, lebo teraz by bolo dobre sa vrátiť, lebo čo dávali tam? No nie tam, tam, čo ja som tam. A tam bol ten Ujo Mikloš, čo bol. Financ? Áno. On povedal, že už teraz všetko je OK. Jak OK? No lebo napríklad u nás už končí daňový úrad. Jak končí? Jak môže končiť daňový úrad? Dostal som poslednú pomienku. Vážne, a to nie je také. Ale situácia je zachránená, lebo ja som počul, že už sú gumové peniaze. Gumené peniaze? To jaké? Sa dajú natiahnuť od zalohy do vyplaty. A za to chceš vrátiť sa, nelepší ísť do predných časov? Pali, ja jeden do... Budúcna, tak. Áno, do predku. Ja napríklad, keď ti poviem, napríklad, jak pekne si ľudia spievali, si počul? Počul som. No a teraz, keď ešte budú, ale... Ale... Tak vám poviem. Budete s nami spievať? A tu je problém veľký. Jaký problém? Nevedia čo. Ale ja som taký, že vám, mojim ľuďom ja dodám texty, to jaký? Znamená... Už sú tam. Presne toto nebudete spievať. Vy budete spievať refrén. Toto. Ale nie toto, čo s červeným, toto, čo je pod tým. No. No, musím vám tak vysvetliť, bo sú aj blondíny, takže sme no. Dačo. A kto falošne spieva, tá potichu. Ja by som poprosil, aby to počul aj pán predseda Fico, tu stojí za dverami, takže moc, moc. Všetkým ľudom i popriať tebe. Ej, neverili, že tak skoro sa daj stretneme. O Prešove na Slovensku sme my vyhrali. Polepila še pravica, co dokázali. O Prešove na Slovensku sme my vyhrali. Polepila še pravica, co dokázali. Teraz je tu nová šanca, my sme znova tu. Zdaráme my všetkým ľudom celomu smeru. Je toto pre všetkých ľudí, tomu bratu ver. Toto šíčko vám porúkam, jedenáctku smer. Je toto pre všetkých ľudí, tomu bratu ver. Toto šíčko vám porúkam, jedenáctku smer. Pre slušných ľudí nemusíš mať sny. Chceme mať spokoj, chceme istotu, že bude lepší. Až na koniec mocno. Istotu pre slušných ľudí smer vám ponúka. Je neudorce, že netreba, každý má vnúka. Do budúcna treba kúkať, tam je Európa. Na to všetko treba chlopa, my máme roba. Do budúcna treba kúkať, tam je Európa. Na to všetko treba chlopa, my máme roba. Padla vláda, že tak rýchlo, kto za to môže. Od začiatku boli veru na ostré nože. Drž balónik, ty môj Ríško, dúfam, že ho máš. Než mianiše veľa dlho, balónik nemáš. Drž balónik, ty môj Ríško, dúfam, že ho máš. Než mianiše veľa dlho, takže skúšam presou. Pre slušných ľudí nemusíš mať sví. Taký svetý, jak se pokladá. Byť za lásny peniaz získať, to je zahada. Je nikto taký svetý, jak se pokladá. Byť za lásny peniaz získať, to je zahada. Poďme teda správny smerom celé Slovensko. Kríza je fakt celý Švece, fakt bude Česko. Nasľubovať cez internet, to sme videli. Istotu tu smer ponúka, to sme purpeli. Nasľubovať cez internet, to sme videli.
люди, не вучиш мастри. Som sa za to preľakol, lebo my sme už nejakú jednu akciu hrali a jak sme spievali koniec, chceme robotu, ani sme nedospievali. Joj, to myslíš, čo sme boli na Luniku? No, tak to bolo celkom iné. A teraz idú až tak mocno, čo až ma vrátilo nazad. Ale tak by to potom malo byť potom. Jedenačka a k tomu každomu v Prešove veľa, veľa, veľa zdravia. Aj všadík, ale nie tu do haly, aj mimo halu, aj všadík, všadík. Salomu Prešove. Všadík, pali, keď jedenačka a veľa zdravia, až do karčmy, nie? Až do... Co do karčmy? Jak karčma, jak môže prospievať zdraviu? Tu pališek, jak prospieva karčma zdraviu, keď prieš do karčmy a co začínaš? Perší zdravotný. Nie, a na zdravie až do záverečnej, nemá. Nie, pali, a teraz ty tak si to, pali, múdro povedal, jedenáctka k tomu, to mne pasuje, ja mám najobľúbenejšie číslo jedenáct. Hej. Už dlho, lebo sa zoberte, že ja napríklad stávam o jedenástej skoro ráno, choď jaká vonka cma. Jedenáct, už tako idem do karčmy, nie, pali, začínam zdravotný a takoj... Končím takoj z 11 pivom, siedím pali do 11 večera, potom 11 idem domu, že by som 11 hodín mohol spať. Čekaj. Ja nepasuje. Pali, povedz mi tu, však sa opýtaj ľudí. Novorodeniata nespia 11 hodín, ty. Dochodcovia tiež nespia 11 hodín, lebo nemajú čas. No. A ty 11 hodin. A to už toľko raz 11 si spomenul, čo už veci, jak pracovný deň 25 hodin, človeče. Práve, že to ti vyjde tak, jak má vyjsť 25 hodin, len než mi počítať z DPH. Jak si môže pasovať? Jak ty môžeš 11 hodin spať, jak 11 hodin, keď si spal, už máš taký zdravotný metabolizmus, že už si zdravý jak repa. Všetkým ľuďom veľa zdravia v novom roku. Počuj,
Normálne to je. Normálne. Celý deň ju karčme do večera, do 11. Nie do 11. Jakže nie? Ešte po záverečne, ešte 2 hodiny. Co 2 hodiny? Ide na prednášku o škodlivosti alkoholu na telo. Ktorá firma robí po záverečne prednášku o alkohole? Cupali existuje taká firma. Ktorá? Moja žena. Ale už nerobím, už nechodím na prednášky. Nechodíš na prednášky? Nie, bo zistil po 3 mesiacoch, raz prišiel trezvý a zistil, že to furt o tom istom. No. Pali, neznám, na čo on tu zo mne si smeje. On len... Tuto prešlo a sme museli prišiť, by on tu sa zo mne vysmieva. On nevysmieva sa. Hlavná vec je... Co? Nepali, že on s nami takisto do záverečnej tam. Vy spolu chodíte, hej, spolu chodíte s Karčom. Nie, ale to len pre posledný víš fašangový víkend. Nie, lebo mali sme ísť na ples. No. No tak jak piatok som bol Karčme a že všetko sobotu dobre bolo, no tak som chcel skoro domov. No si pošol, ne? No však som práve, že som išol. No a išiel som domov a sme mali zaclony vypratiť a som už z cesty videl, že čo si nedobre. Čo nedobre? Takže moja chodila po chyži len tak. No tak som migal nazad do karčmy. Ty si sa tak zleknul. No co pali, však všetkých nás prestrašil. My obchádzame ich domu už, ne pali? Tak z toho sebe nič nerob, že to i moja tak chodí po obyvačke. No vidíš, to už potom i na tvoju prišlo, no. Jedna mesačná. Nie na mesačná, oni tak sušia nechty. A ty si sa toho zliekol. A ty si sa toho zliekol. Ale nešmej sa... Nás prestrašiť. Nešmej sa z neho, lebo on sa zlieknul len raz. Ty pali, ale... Čo? Nepali, to tak nejí, pali. Čo? Lebo napríklad tu ženy sa musia natier, no, maľovať. Jak maľovať? No tá, lebo tak je, že nebaby sa musíte, nie? Pani, nie? Lebo majú sviatok. Majú sviatok? Majú, aj pán predseda povedali. Máte sviatok, nie? No ale ja dávam do pozornosti všetkým chlapom. Chlapi, musíme byť silní. My musíme sa obetovať a vypiť za ženy, koľko sa dá. Áno. Aby vám nebolo zlé, no tak ako my sme charaktery, nie? Len tam vzadu mi povedal pán predseda Fico, že chlapi, dávajte pozor, keď do smehu budete o 160. boli fit. Ale tu napríklad môžeme teda všetkým dámám, však ja to tak urobím. Zagratulovať? Tu je stredok. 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 Tam pani, čo ste v ružovom, nemôžete sa tak kus nakloniť. Abo len tak nohu preložte, že vy. Tu je stredok. Ty, čo ste na tej strane, keď ja mám nem rukou, poprosím vás pre všetky dámy, zakričíme hola. Hola? Vieš, že sa pani, vy začnete vyzliekať. Akože len hola. Tu, čo ste, tu, vola. To si nevyjde. Nie tebe, pali, akože vola. Aha. No, vyskúšam. Ľavá strana. OK! Všetko dobré všetkým dávam, že nám, babám, od skupiny prišla. Ze šedlostných sviatkov máme to v našom roku. Zákonom sú stanovené, co dodať k tomu. Jeden sviatok dôležitý v zákone není. Je to predsa vás sviatok ženy. Sviatok má kvietkov ženok, keď obdaríš tým ďaku vyjadriť ho, jedine nemusí. MDŽ roky slávy, je to sviatok sie. Babi, mladé dámy, je to práve ten. Ospívarec kalendári práve patrí vám. Viento z ústy nesie vás. Zakrižme mi teraz, MDŽ nás, každá.
Takže, je to vyriešené, chlapi, čo ste kričali, už iba počkať doma. A obe to, mal by si si brať príklad, vidíš? Áno, palele, lebo áno. On. No, zrazu jak dobre, všetko v poriadku. Čo, všetko? Všetko, ženy, všetko povinčoval, nepoli hlavná, že s nami od Vianoc, od Sviatkoch nebol ani na Silvestra, ani na Rusnackoho nebol na ohňostroj. Od Vianoc? Tu taký bol pobelavety a zrazu jak všetko. Pobelavety bol, tak asi keď mal úraz a nebude s tobou behať po karčmoch. Tu pali oni úraz spísali, nepali len kvôli poistke, nepali. On nemal ozajstný úraz. Co sa stalo? Nic sa nestalo, sa môže stať každému. Co? Napríklad, mali ste Prešové Vianoce? Aha. Mali ste Štedrý večer? Aha. My sme mali aj večeru. A tu je ten problém. Tam problém. Áno, lebo my ako ešte pred večerou sa modlíme. Však každý. A ja sa modlím. A ty za to, že nedobre varia, ale my tradícia. No a tedy sa to stalo, ja som zapol magič, dal som to tichú noc, všetko bolo, všetko už bolo na stole, sviečky, no a teraz som, očinu, že nie všetko bolo, a teraz, jak prišlo, zbav nás zleho, ja som nahodou kúkol na svoju palinu, fakt nahodou. Oh. A tedy to začalo. Varecha, tanier, miska a šalát som za dva dní vyberal. Aj. Tak sa stalo, ale už dobre. Pali si čúpali tam, lietali taniere. Ešte povedz, že vy ešte na Sviatky jíte s tanierom, že máte hliboký aj plitky ešte. S tanierom ste jedli normálne? Nie, z nemeckej prilby budeme jesť. Som ti utal, že my nejíme z nemeckej prilby, keď tam máme len chrumky. Nepali. Ale čo, normálne s tanierom? Ale ty tiež ešte 21. storočie ľudia, každý je s tanierom normálna vec. Toto ti vadí, že ja stanierov jem v 21. storočí na Vianoce, ale že on ide z krčmy a zožere psovi granule z misky, ti nevadí. Ale že ja jem stanierov, toto tebe hlavu prebíja. Práve, že toto mi vadí, nepáli. Lebo minulý týždeň me náš Šarik dva raz ku granulkom nepustil, nepáli. Dobre, no a... To zase jomu nevadí. Dobre, a teraz čo? Je stanierov? Je. To znaš, čo to znamená? Že sa mu zvyšuje život na úroveň, ty... Z vás dvoch sa mi zvýši tlak. 21. storočie ty sa čuduje, že ľudia je jak na nieru. Aj príbor máte? Hej, ja mám jeden nožík voľný, tak čo môžem štúriť. Šiše ukázal teraz. Kážu víno. Človek sám, o dôležitých vecoch rozhodne si sám. Jak si učiť, co robiť, každý si razí. Chce penieži uložiť, na cene platí. Šiško si zarobil, je to známa vec. Šiši vidie rodziny, to je iná vec. Špory celá rodzina. Každý nadáva, jak chcem, co všetké majú, peklo nastáva. Pod nožke je ukrytý celý milión, že vraj na horšie časy a za svoní zvon. Doprajme si navzájom, co komu treba, nemíňajme na bludy, na chleba treba. Život naše úroveň že vraj zvyšuje, jak to ľudze vlastne je, že tá pravda je. Všetko dobré! Ahoj!
hraj! Thank you.
Let's go!